Vítam vás. Moje meno je Baraňaj, som webmasterom web stránky www.zázračnyplod.cz a www.živýplod.sk a zároveň som majiteľom týchto zázračných rastlín. Táto videoukážka vznikla ako historicky prvá videoukážka o tejto rastline a chcem vám ukázať moje rastliny už nie len v obrázkoch, ale aj prostredníctvom takého videozáznamu. Ako vidíte, teraz sme na ulici. Tieto rastlinky som vysadil na jar v roku 2008 a momentálne po 2 mesiacoch vyzerajú takto. Ako vidíte, moja manželka už prvé ostrihanie spravila, čiže tieto rastlinky prvé ostrihanie už majú za sebou. Rastlinky sú krásne rozvinuté, sú zelené. Chvála Bohu, už aj trávnik mám v poriadku, viac menej v poriadku, no ešte stále sú tu buriny, ale v podstate už to začína byť v norme, ako na takú ulicu vyzerať mal. Rastlinky majú krásne, veľké, dlhé výhonky. Ak ste ich ostrihali na začiatku na tých 10 až 15 cm, ako je určené, tak aj vaše rastlinky by mali vyzerať už takto. Rastlinky sú samozrejme pravidelne polievané. K rýchlému rastu potrebujeme aj to. No a teraz už sme vo vnútri v záhrade. Tento trávnik bol zasiatý zhruba pred mesiacom, mesiac a 1 týždeň. Vidíme to, že krásne rastie aj to. Už má za sebou druhé odstrihanie. A teraz si poďme kúknúť na jesennú výsadbu živého plotu. Také výhonky už máme. Ako vidíte, to je už minimálne 40 až 50 cm výhonky, akurát ich chystám dneska prvýkrát ostrihať. Tuto vidíte tie nepodarené, dôsledkom čoho, alebo že prečo to tak vyzerajú, to asi moja zlá šlendriánska práca v sadení. Bola zima, pršalo a ja som veru na to moc chuť nemal. Čiže takto vyzerajú rastlinky z jesennej výsadby, ktoré boli zle zasadené a pravdepodobne nedostali dostatok vody. Keď som všetky vysadil tak ako tento kus napríklad, tak vidíte hneď tú krásu, ako to vyzerá. Ak máte doma krajšie rastlinky živého plotu z jesennej výsadby, tak neváhajte, napíšte to nám do komentárov, alebo pošlite nám fotky a uverejníme ich. Takto by to malo vyzerať. A tu sú ďalšie nepodarené kusy. No a tuto sú rastlinky z experimentálnej výsadby. Tiež som ich vysadil teraz na jar. V podstate tu nemáme ani pletivo. Tieto rastlinky nedostanú toľko vody ako ostatné, ale ako vidíte, sú krásne, zelené, dlhé, vysoké výhonky. Tieto rastlinky plánujem nechať vyrásť viac ako ostatné. Prvé ostrihanie bude neskôršie, možno až o mesiac, aby sme videli naozaj, že ako rýchlo a ako pekne rastú tieto rastliny. Ešte raz krátky pohľad na záhradku. Krásne, pekne, zelené všetko. Ďakujem vám za pozornosť.